Ako udržať svoju myseľ zdravú aj v starobe? Nie je to jednoduché. Väčšina ľudí rieši telo, svaly, váhu, výzor, ale verte tomu, že najväčší strach v starobe nie je slabé telo, ale je to strata mysle. Strata pamäti, jasnosti a strata tým pádom seba samého. Náš mozog starne kvôli trom veciam. To je oxidačný stres, glikácia a pokles energie v bunkách. Neuróny sú extrémne náročné na energiu a zároveň sú veľmi citlivé na poškodenie. Keď nemajú dostatočnú ochranu, začnú postupne degradovať a tu prichádza jeden veľmi dôležitý bod. Je to karnozín. Je to jedna z mála molekúl, ktorá pôsobí presne tam, kde mozog potrebuje ochranu najviacej. Takže pomáha chrániť bunky pred glikáciou, teda to je proces poškodzovania bielkovín cukrom. Zároveň funguje ako antioxidant a zároveň stabilizuje vnútorné prostredie neurónov. Mozog nemá veľkú rezervu a keď začneme strácať kognitívne funkcie, ten návrat späť je veľmi obmedzený. Preto sa ochrana mozgu nerieši často nikdy, ale až vtedy, keď príde problém. A to je problém, často nevratný. Preto má zmysel uvažovať nad podporou. My sme s pani profesorkou Horákovou v našom tíme vyvinuli taký úžasný komplex, ktorý sa volá Forever Mind. Nie je to stimulant, ktorý vás nakopne, ale ktorý pôsobí ako dlhodobá podpora ochrany neurónov, energetiky mozgu a mentálnej výkonnosti. Je to produkt na báze karnozínu, ale je tam ďalších 6 látok, ktorý vytvára unikátny komplex pre ochranu mozgu. Ale žiaden doplnok, aby som dodal na správnu mieru, nenahradí základ. Spánok, pohyb, učenie sa nových vecí, sociálny kontakt sú pre mozog kľúčové. Takže doplnok je veľmi dobrá podpora systému, ale nie je určite jeho náhrada. Takže ak chcete mať zdravú myseľ, aj v starobe, nezačnite to riešiť, keď budete starí. O 20, 30, 40 rokov začnite dnes, pretože mozog je to najcennejšie, čo máte. Keď ho stratíte, stratíte všetko. Takže ak ťa tieto veci zaujímajú, sleduj môj profil Pavol Machnič.